Zdravím, ja by som vás chcel všetkých pozvať tu na so Šlapákom na Open Minds Battle, ktorý sa uskutoční v District X, Zenkova 88 presne tak a hlavné ceny dostaneme od Bongo.cz a Drex.cz Braško. presne tak, Drex Design. No a proste musíš dojsť na ten battle, lebo proste to bude battle storočia underground a určite hlavná hviezda je tu na Šlapák. Čau, čau. A môžete sa tešiť, bude to zabité, mier, za gramcami DJ V175 a Skafer, Braško. presne tak, takže jebem na to, mier, hip-hop, underground, Hip-hop, underground. yo!